Čus, tu je Erwin pri už 4. letli, teraz ste mohli počuť v mene, prepáčte. A mám tu hostia. Čus. No, to je môj brat. No, volá sa Šimon, môžete rád. No, môžeme sa pustiť do hrania. Ináč kúpil som, no, dostal som nový účet od kamaráta. Veľmi mu ďakujem. Potom si ho ukážeme. Pozrieme sa, čo tu máme. Dobre, máme to strašne, som zabudol. Hej. Dobre. Trošku si môžeme vylepšiť. Teraz budem tento tak zlepšovať. Tak budem vylepšovať. Vydrž teraz necháme. Skúsime tohto. No. To je to asi najlepšie. No, môžeme si to dať hrsnec. Ináč je Gold Weekend, takže si môžete šetriť. Presuníme sa na S21 na česky, kde máme aj Exista. 13 level. No a ty si čo ticho? No, no nepočíte asi. Prepočte sa šumenie. Tak. No aj ty komentuj, Šimon. No, a neviem čo. Ničo. Á, inteligencia 15. Si, toto je teraz dobré. Bim. To je ničo. Šmeďáky. Máme si tu vydrž. Pozrieme sa, či nemáme niečo. Dúfam, že bude dosť dobre počuť, lebo viete teraz. Tak, no ešte sa vám skúsiť labyrint. Nevylepšil som. Keby sme sa vylepšili, no to samozrejme tak. Šťastia nám. A teraz by sme to mohli dať. Trošku ešte pôjdeme do posledného huba. Bože. Nevadí. Tak, dáme si toto. Presuneme sa na S4, kde máme nášho exit map. Tu máme. Pozrieme sa. Pozrieme si ešte, čo tu máme. A môžeme sa pustiť do hrania. No, už hráme. To nevadí. To stáva. Tak, jak som hovoril. Ja dodržiavam svoje sľuby. No a teraz si skúsime poznámky, ktoré by sme už na tomto svete mohli dať. Tak nemohli. Máme si to niečo. To je celkom dobré. No presunieme sa na S8, kde máme nášho boskillera. Čo som ja predsa, nie? Vybrali ste mi. Ľubí ste. Dobré, luky tu máme. Tak čo sa to hrá? No. Potenciál som to skúpim. Bo je to lepšie. No, aj ty niečo hovoríš, Šimon. Nenapadá ma nič. Nenapadá ho nič. No, Šimon, ty tiež baviť sa viem? Nie. Či to už prestal baviť? Nehrám ho. A hral si? Hej. Škoda. Nevadí. No, to si trochu naučujem, bo máme málo tak. To Mám ešte účet. má ešte účet, ale Nechcem. koľko mi máš level? Až nechcem to hovoriť. Koľko, nepovedz. Štvrtý. Takže on má ešte tak málo.
Nevadí, to sa Lebo som stáva. raz to hral. A ešte tu nemáme toto, a sme 12. Aha, vlastne iba 10. Pomýlil som si určite. A ideme na ďalšiu jazdeničku na Slovenskom, kde máme nášho boskylera tiež. A je toto úplne famózne. Odkrydený Elík za Goldie. Yes. Dal som to vlastne. Sme sa tu. Budete vedieť. Našli sme tu hovno. Ináč, ja som hral na S1, kde máme nášho Kerwin 100. A viete, čo sa mi stalo? Ja som dal pozemku, ktoré som dával strašne dlho proste. Dal som do toho vlka. A mi padol toaleťak na šťastie. Ja som sa skoro posral. Chápete? Len padne toaleťak na šťastie, keď ja som do neho vrazil možno taký 100 húb. A padol mi toaleťak na šťastie. Ďakujem. Ďakujem. Potlesk. Ja tu mám skoro takú istú, také isté šťastie, jak mám tam. Teraz by už mohol padnúť, keď máme dosť vylepšené. Nevadí, dáme si tú hospodu. Nechám si toto. A presunieme sa na S27, kde máme nášho exista, lukostrelec. Sa tu, kúpime si elík. Chceli sme to natáčať ako, viete, po polnoci, aby sme hneď mohli toto, nie? A potom by sme robili tú húš a tak, nie? Ale mali sme problém s rodičmi, lebo mama hovorila, že máme ísť spať. Neviem prečo. Ja som spal. Áno, Šimon zaspal, lebo ja som povedal mame, že Šimon zaspí. A potom ma zobudí. Áno. Ale Ale išiel dobrý film, tak sme pozerali. On zaspal potom, zvonil budík, lebo sme si ho dali. A ja som ho budil a on nie. To sa mi nechcelo, no nevadí. Tak sme to natočili teraz po kostole, sme boli v kostole, my kresťania. Ale like, áno. Musí si, za chvíľu tu sa vrátim, musí si odskočiť, tam budem. A neviem, prečo som to zrušil, idem bojovať proti. On má 40% šťastie? To ste videli? Vod. To jak? Ja mám koľko? To jak? Stalo sa. Co sa už pozrel, to nič nemám, hej? To som si dneska vytvoril. Aha, vlastne ja to nemám. Dneska som si vytvoril, ja nemám nič, takže nemôžem ani nič hrať, takže idem do toho zdravie 3, to si určite dám, bo tu nemám nič. Presunieme sa na S9, kde máme nášho exista, pašáci v tomto cechu. A to je cech ako pre vás. Kto chce, tak kľudne ako mi napíšte, že kto chce do toho cechu, napíšte mi tu no exisvar, alebo napíšte mi správu, že chcete ísť do cechu a napíšte mi váš nick do popisu, do komentov. Rozumíme sa? Už som prišiel. Už tu je. Takže môžeme natáčať videa. Už natáčame. Nevadí. To by som si kúpila. Nemáme money. Nemáme penieži. Takže to nemôžem kúpiť. Ja som poraničené, takže musím napríklad toto. A tú vodu, takže kúsek klikne. Ja. Zjeme si, takže ja si tiež napijem. To nedáme asi. To nedalím. Pôjdeme do hospody. Dáme si tu nejaký úkol. A
A je tu nový účet, nás máme 290 na 19 Českom. To ako ešte nie je môj, ale požičaný. Takže sa chcem poďakovať kamarátovi. Možno mi ešte dá ďalšie, som už odskúšala 293, 289. Sme tu v skvelom spolku, ktorý je druhý na tomto účte, vidíte. Máme to tak, sme prihlásení. Tak, dáme si masky. Tu som už pozeral, tu nemáme nič. A teraz sa podržte, pozrieme sa na pocepka. Za chvíľu. A vlastne na čo pozerám, mám to epiky. Pošta. Nič. Tam si to nejaké takto, už aby som... To si dáme... Pozrieme sa tu na labyrint. Tu sme toto. No, toto neviem prejsť. Ináč som tu pozícia 53 na tomto svete a tá 293 je pozícia 36 asi. Vidíš, to neviem stať, lebo stále strašne malo oberajú títo. Tam si tu ešte hospodom, či arenu, toto by sme mohli dať. Bože! No, nevadí. Tak, to by bolo asi k tomuto videu všetko. Ešte si tu počkáme, dokedy dojde úkol. A dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám páčilo, určite dajte like. A ešte si tu zautočíme na niekoho. Tak, koncu videa musím to dať. Na záver. Tak to bude fail. Fail. Dobre, takže dúfam, že sa vám video páčilo a teším sa na ďalšie video.